Bol som prekvapený prudkosťou odpovede, kde v podstate vylúčil akúkoľvek predstavu, že by Ukrajina mohla tranzitovať prakticky akýkoľvek plyn, pretože je tu stále nejaká predstava, že akýkoľvek plyn pôjde cez Ukrajinu, tak to bude len ruský plyn. Absolútne to vylúčil. A prišiel s návrhmi, ktoré sa mi zdá byť absurdné. Napríklad, že on s tým bude súhlasiť len vtedy, ak nebudeme platiť až do konca vojny. No a ktorý hlupák nám dá plyn zadarmo? Na záver, keď už sme sa blížili ku koncu, tak sa vrátil pán prezident k téme plynu a spýtal sa ma, že či teda by som hlasoval za členstvo v NATO, ak by mi on dal 500 miliónov eur z ruských aktív. Tak som samozrejme rovno odpovedal, že nikdy. Jednoducho poznáte môj názor na členstvo Ukrajiny v NATO. A je zvláštne, že takúto otázku mi postavil, pretože on veľmi dobre vie, že pozvánka Ukrajiny do NATO je úplne nereálna.